Miskom dneska spoločne s Patoendom. Pozdrav. Čaute. Dneska tu máme nejaké novinky. Mega. Už sme opravili sliepku. Havaký vanový. A tu máme iba ovce. No hej. Práve už sú vykylené. Tie ovce tam už ani nemajú trávu, musíme ich zatiekliť. Ďalšie novinky. Máme XP farmu. Celkom dobrú. No skoč. To skočil. Nezatvoril som to. Podele. Tak máme tu takú XP farmu na pavúkov. Tento výtek som robil ja. Ja proste tu len počkáme, kým sa naspavnujú. Vieš, že potom... Proste tu len počkáme, kým sa naspavnujú, teraz sa nejako nechce sa im, no už je tu. Potom proste... Tak názorná ukážka na jednom. Stlačíme páčku, stlačíme čudlík. Počkáme. Kým sa to otvorí a potom to ich dáme na jednu ranu. A potom jedna rana a je po ňom. To je naša XP farma. A môžeme ísť domov. Doma moc veľké zmeny nie sú. Ešte máme enchant. No. Už zareskovaný. Reskovaný. A máme farmu na slepicky. Neviem prečo píšeš to S, ale neba. Taký jeden oný mi písal. Už to není. Tu máme farmu na slepice. Už tam máme nejaké slepice, ale ešte... Nejde otvoriť dvere, Slava. Ešte není ani jedna veľká, lebo sa pred chvíľou vyliahli. A budú nám tu klásť vajca. A ti poď otvoriť dvere. Slava. Už zavrel. No, tam máme slepky. No. A potom budeme ešte stavať niekde svinu. No. Ideme stavať svinu, len neviem kde. Máme aj spawner na prasatá, ale potrebujeme veľa ružovej vlny. Máme enchant. No. A toto je asi najlepšia stavba, čo tu je. Do XP farmy. Najkrajšia, čo tu je, okrem nášho domu. No, to bude a najhnusnejšia stavba je táto základňa, lebo to vyzerá úplne, že je jak hovno, keby sa to vykakalo. Robil som to 5 minút, ak čo chceš. Ale pre vrtuľníky to je dobré. Sa môžu admini pristávať. Počkajte chvíľu, musím... Dobre, to bude na dneska všetko. Tak čaute. Čauko.